Priatelia, čo potrebuje každý youtuber? Kanál, Zmysel pre humor, odberateľov, lajky, fanúšikov, content, fanúšičky, komenty. Čušte! potrebuje predsa kameru. No veď som hovoril, že kamery. Napríklad takúto videokameru Panasonic. Ale tu máme jej Lego verziu. Otázka znie, bude toto Lego len hračkou? Alebo to bude plnohodnotný model? Tak to sa dozvieme na konci videa. Čo je zaujímavé, ono do poslednej chvíle neviete, ako to bude vyzerať. Nechýba len pár dielikov a stále nevidím ten tvar, ono to stále vyzerá ako nejaká strakatá krabička. No uvidíme ďalej. No tak. Ty si. Priatelia, a tu ju máme. Musím povedať, že veľmi pekné, rýchle a jednoduché skladanie. Fascinujúce je, že napriek tomu, aké rýchle to skladanie je, tak do poslednej chvíle neviete, ako tá kamera bude vyzerať. Ona sa skutočne vyfarbí až po posledných dielikoch. Poďme si ju porovnať s originálom. Tu ich máme pekne vedľa seba a musím hneď povedať na prvý pohľad, že je škoda, že nevyužili všetky tie dieliky, ktoré zostali, pretože veľmi by sa hodilo ešte jedno poschodie. Že tu môžeme vidieť na tejto kamere, že tu je ešte jedno poschodie pod objektívom a keď sa na Lego model pozrieme spredu, tak máme tu skutočne jeden veľký objektív a nič navyše. Tá jedna rada dole skutočne by sa ešte hodila. Veľmi pekne riešený je displej, ktorý sa dá otvoriť a musím povedať, že na Lego modeli je veľmi pekne riešený displej, kde sú vlastne dieliky, kde sú aj obrázky, sú to farebné nálepky a tie si môžete meniť. Takže ten obraz si môžete meniť podľa vlastnej predstavy a je to naozaj veľmi jednoduché, že nemusíte model rozoberať, ale skutočne odoberiete, vymeníte a vrátite si tam to, čo chcete. Veľmi pekne vyriešené. Máme tu aj ovládacie prvky, čo sa týka prstov, aj palca, takže ovládacie prvky tu všetky sú. Aj keď chýba priblíženie a oddelenie, tam by mohli to vymyslieť nejakým pohyblivým kolieskom, ktoré je v sete, ale nevyužili ho. Bohužiaľ. Ďalšia vec, ktorá mi chýba, je ten typický, ikonický držiak na ruku, ktorý by mala mať každá kamera. Tak na ten sa tu totálne vyflákli, není tu nič. A pritom by sa to dalo nejako vyriešiť, pretože súčasťou setu je takáto šnúrka. Úplne jednoducho, ukážem vám to. Hej, napríklad takéto niečo. No povedzte, nevyzerá to lepšie? To bol taký problém pre vás urobiť, keď som to ja dokázal. Podľa mňa to teraz úplne zdvihlo vernosť a dôveryhodnosť toho modelu. Posúďte sami, napíšte mi do komentu, či sa vám to páči. Moje záverečné hodnotenie. Ak zoberiem do úvahy, že je to len B-čkový model zo setu Lego Creator 3 v jednom, tak na tom odviedli celkom dobrú prácu. Sice je tam nejaký nevyužitý potenciál, nejaké dieliky, nejaké prvky, ale ten model má všetko, čo má mať. Nič mu to neuberá na dôveryhodnosti, na hrateľnosti, aj na elegancii a celkovom vzhľade. Takže ja by som mu dal takých 8,5 z 10. A určite to odporúčam ako darček pre decká, pre každého afola, adult fan of Lego, dospelý nadšenec Lega, keby náhodou niekto nevedel. Alebo aj pre každého nadšenca videotechniky. Priatelia, a ak sa vám takéto videjká, kde porovnávam Lego model s jeho originálnou predlohou páčia, nezabudnite šupnúť like a odber a do komentu mi napíšte, čo si o tejto kamere myslíte vy. Ja vám želám veľa zdravia a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.